Tlmené svetlo vytvára útulnú atmosféru vo vašom domove. Nemáte nainštalovaný žiadny stmievač osvetlenia, tak stmievajte aj bez stmievača. Technológia EasyDim premení každý bežný vypínač na stmievač. S EasyDim je to veľmi jednoduché. Stačí jednoducho vymeniť vaše staré svetelné zdroje za LED zdroje EasyDim. Trvá to iba niekoľko sekúnd. EasyDim je to také jednoduché. Žiadna elektroinštalácia. Žiadna montáž. Veľmi rýchle riešenie. LED svetelné zdroje Easy sú k dispozícii s peticami E14, E27 a GU10. Na stlmenie svetla stačí, ak rýchlo vypnete svetlo a znovu ho rýchlo zapnete. Svetlo sa teraz postupne stlmí až na 10%. Po dosiahnutí požadovaného jasu rýchlo vypnite vypínač a znovu ho rýchlo zapnite. Týmto spôsobom sa zachová úroveň jasu, až kým znovu nezhasnete. Premente každý svetelný vypínač na stmievač pomocou technológie EasyDim a vychutnajte si príjemný čas strávený v útulnej atmosfére.